Komunistická strana Slovenska má hlavné sídlo v tejto administratívnej budove v hlavnom meste. Zvonček? Nemajú? Skúsim zaklopať. A no, dobrý, no, pán Hrdlička. Nikdy nebrajem. Dá sa mi vrkať do Takže po porovnaní s minulým období sme v menších priestoroch. Máme kancelárie vo viacerých okresoch, regiónoch po Slovensku. Teraz sa vám teda podarilo aj na tú kauciu nájsť financie Áno, no, tak za, tie, za tie za to uplynulé obdobie sme šetrili, šetrili, aby sme teda mohli pred občaná predstúpiť. Takže poďte, nech sa páči. Vítajte v našej skromnej kancelárii ústredia KSS toto sú rôzne, rôzne, suveníry, také, také, čo sme dostali pri vláštevách Sýria, Vietnam, Ukrajina. Komunistické suveníry. Toto je štandarda, ktorú máme, ktorú využívame pri takých slávnostnejších príležitostiach s takou nejakou retrospektívou, takým odkazom na minulosť. Teraz čelíte trestnému oznámeniu zo zjazdu, ktorý bol v maji. Mali ste tam vystavené aj symboly komunizmu, mali ste tam napríklad aj vyobrazeného Stalina. Polícia vedie trestné stíhanie, lebo toto nie sú symboly, ktoré by boli v poriadku v Slovenskej republiky. Asi ja myslím, že sú úplne v poriadku. No ale zákony hovoria niečo iné. Uh, toto je práve problém, ktorý musia, musia riešiť teda orgány Číne v trestnom konaní. Je to spomínané. aj v trestnom zákone a zároveň existuje zákon o nemorálnosti a protiprávnosti komunistického ano. systému. a e, Mnohí ľudia sa pýtajú, že ako je vlastne vôbec možno, že je stále KSS no, registrovanou stranou na Slovácku. Ano, ale tento, tento zákon jednoznačne vymedzuje teda to obdobie e, do, do roku 1989. A tu musím povedať, teda, že KSS vznikla v roku 1992. Som presvedčený, že ani svojimi programovými cieľmi ju nemožno označovať za nejakú extremistickú organizáciu. Máte heslo, že meníme systém, čo teda chcete dosiahnuť? Áno, tak my sa, sa netajme tým, že našou víziou je zmena spoločenského systému a my ju nazývame teda socializmom určite zabojujeme v týchto parlamentných voľbách. Odkiaľ máte peniaze? Skladáme sa z členských príspevkov. Komunisti sa dostali do parlamentu naposledy vo voľbách 2002. Teraz majú na kandidátke 81 mien. Vekový priemer patrí k tým vyšším 58 rokov. Mali sme aj v minulosti skúsenosť, kedy ľudia povedzme, v produktívnom veku, ale aj študenti kandidovali za KSS a následne po voľbách mali problémy v práci alebo mali problémy v škole. Do kampane chystajú svoje stranické noviny. V tlačí majú letáky a Slovensko chcú brázdiť s jednou starou retroškodou Oh. Ideme do, do s takým heslom Zlatí komunisti. Mm -hmm. Za no. zdravý rozum a návrat dobrých časov. Keď to potom niekto rozanalizuje, tak potom sa o tom hovorí, že je to spomienkový optimizmus. <rý> no, tu dvojplatničku používate, to nie, tiež patrí nie, nie, do tej nie, nie po... Áno, to je tiež taký muzeálny, muzeálny kus, ktorý tu máme. Pozrime sa, tak pri odchode sme našli, že ešte tu majú predsa len jednu miestnosť. A depozitár nám neukázali. Martina Tereková, Televízia Markíza.